been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's gone in circles, I'm trying to fight it, getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began, just start again. Oh, you won't see the light until the dawn. Hello. Čau, čau, čau. Dúfam, že sa budeme počuť a že všetko pôjde bez problémov. V každom prípade, čaute, čaute, ja som Jardo, hlasím sa pri ďalšom videu. V každom prípade, ako môžete vidieť, tak by mal ísť Oculus a vlastne VR-ko. Pôjdeme si zajazdiť na American Taxi Simulator, pôjdeme si zajazdiť na V900, ak to teda dobre všetko pôjde. V každom prípade, kvôli tomu, že vlastne používam Oculus a vlastne sú tam káble, tak vlastne sa bijú jeden cez druhý, čo znamená aj sluchátka, tak používam momentálne štople do uši, ak to môžete vidieť. Takže normálne klasické štople do uši, dúfam, že to pôjde všetko v pohode. A skúsime ísť, zapnúť American Taxi Simulator a uvidíme, ak to pôjde. Dúfam, že to budete vidieť. Zatiaľ to pustím takýmto spôsobom, že American Taxi Simulator. Dúfam, že to pôjde. No už sa mi na ploche dáva, ale stlačím F11 a mali by ste to vidieť, jo. OK. A pôjdeme do hlavného menu. Ja si to skúsim potom načítať na novo. Dúfam, že to pôjde všetko v pohode. OK. A daj to spustiť. Je to načíta. Bang, bang, bang. A vám ukážem ten priestor, keď tak, hej, už sme v menu. Dúfam, že to všetko v pohode, pohode. Musím si to nasadiť. Dobre, mi toto malo byť v pohode. A. Ukážem si ešte raz toto tu. Tento remeň není bohviaký proste. Dúfam, že to bude držať dobre už teraz. Nech to načíta. Dobre. Som tam. A som príliš voľako vysoko, hej, kamaráde, hej. Vidíte to všetko? Asi, hej. Ja si to skúsim nastaviť okuliare, aby to dobre držalo. A v každom prípade, a ja som hovoril, že pôjdeme si vyskúšať V900. Takže tento raz pôjdeme na túto. Pôjdeme si zajazdiť na tomto tu. OK, áno, dávaj. Tak nech to načíta. Bang, bang, bang. Dúfam, že všetko už pôjde bez problémov. Dobre, sme v 900. Kamaráde, hej, som dočiahol na radšej. Takže vidíte, že... Ty bláho. To je priestor už až. Dosť veľa priestoru je tu, ale... Dokonca okienko. V pohode. To si môžem v podstate vypať, to nebudem potrebovať. Otáčanie by malo byť v pohode. Dúfam, že vidíte všetko. Skúška. Či vidíte? OK. Mali by ste vidieť. V každom prípade spravíme si veľkú zakázku. Jak som na to. Dobre, sedačka by mala byť v pohode. Dobre. Mali by sme svietiť. V každom prípade kolesa mám opravené, lebo som mal strednú napravu vlastne len jednu pneumatiku. Svietime. Ako sme na tom? Dobre, svietime. Ďalkové mi fungujú. Ďalkové fungujú.
Výborne. Takže. Ty kokso, to je jaká sila toto, hej. Ty kokso, jak to hučí, hej. To je iný masaker, toto je asi na tomto. To je iná sila. Ja musím teraz spraviť to. Okay. Sa musím trošku posunúť, aby som mal dosť miesta vlastne na prevodovú páku. A v každom prípade už si môžeme pozrieť, keď tak, vlakú zakázku. Takže zoberieme vlaky pár kilometrov, hej. Takže nezoberieme. Momentálne sme v Koloráde a z Kolorády by sme si zobrali niečo krátke. Vlakú zakázku ideme zobrať. Jasné, to by vás bolo, hej. Auta zobrať. Dobre, najlepšie by som hovoril, to je tie mesta, kde nemáme ešte objavené. No vidíš to, hneď tu máme poroz 209 mil, tak by sme si mohli objaviť. Máme dať trošku ďalej. Pozrieme ešte čo to... Á, ďalšie mesto, teoreticky aj to by sme mohli. A potom tu máme ešte aj toto. Takže zoberieme hlavne také mesto, ktoré nemáme objavené, ale ja by som chcel zostať v Kroáde, ale toto už ma dáva ďalej, takže pravdepodobne... Toto by bolo celkom zaujímavé, že s týmto ťahať, ne? Ja by som zabral túto. Nastavujem GPS-ko a... Dobre, odbrzníme si to. To si zobral, zobral. Predsa je toto je väčšia mašina. Pokiaľ sa ja zase dostanem z mesta, že? Hovorím, som bol ako vysoká, hej. Až taký vysoký nie som. Tieto kričovátky v Koloráde, to je iná masa. Masa, jazdí. Ale vyzerá to tu dobre, hej. Skúška správnosti. Vyzerá to tak, že asi ideme. Nevidím. Mám zelenú. Máme červenú. Ty kláv, hej. Dobre, peď seba. Ty kok, som bol ako vysoko, počkaj. Musíme to skompenzovať s týmto tu. Či sa neviem dostať dole trošku. Trošku bližšie. Dobre. No a už je to lepšie, hej.
mračkom, ale... Čiže ideme na kone tu hlavu, ale... Čiže voláte... Vonkajšie fabriky voláte. Alebo dole voláte inej firmy. Takže ak máme natankované metierečo, hej, natankované máme a 36 mil ideme k tomu, OK. Amen. Sa naučiť ten odhad, hej, teraz viac menej, jak má byť ďaleko od toho kamióna, hej. A sme v kopci dokonca, hej. Ale poďme, dávaj, dávaj, dávaj. Ty kokso. Poradná mašina, kamaráde. Viem odpočovať, dávaj bacha, hej. A sa mi zdá, že proste nepočujem tie smerovky. A toto si môžem skovať, to zrkadlo, keď tak. Počkaj, to som chcel, to je dvojka, že? To vidím, prosím. Ešte počkáme, pokým mi prepne zase na zelenú, že? Koľko je internáciou, tam bol Peterbilt. A keď voda, kolegu to mám. Čo, do lesa nakladá, alebo čo, kera Maria? Bola by sranda, keby do lesa, hej. Sleduje navigáciu, hej. Nielen sa tuto zrušiť, proste toto tu. Čo je? Jaký kamión? Lebo vyzerá to fakt bohúsky, ľudia. To proste je...
Ježiš, nenormálne, aké to je bohovské, hej. Jak to vypadá, keď to vidíte v Oculuse. Polná cesta, výborne, hej. Zúžame zase otriasanie. Tá voda sa normálne hojda, že nenormálne, hej. Vyzerá fakt bohovské toto. Tá káva normálne by som si ju zobral vlastne. Som sa napil normálne z kávy. Majka Colorada. No. Nazdar kámo. Čiže ideme sa nakladať? No kaš. Takže ideme si zobrať. Máme toto zakázku už tu? Či? Ešte. Máme ju ešte tu. Dobre, nebudeme to naťahovať, príjmať. Jo, ideme si zajazdiť na toto. Ono by to malo byť v lene tuto. Ideme hľadať zakázku. Á, už je tu pripravené, kúkaj, jo. Ty paráda, to vyzerá ten návis brutálne, hej. Tak si prepneme túto srandu. A vlastne ja musím zapnúť majáky. A majáky sú... Počkaj, nepotrebujem toto. A majáky sú... Dobre. Počkaj, ja som si prepol toto. Čo znamená, že to je to tu. Takto. A toto musíme prepnúť. Dobre, majáky sú v ručnú brzdu. A tu je vystrašné. A dole sú majáky. Jo. Dokonca sa mi to podarilo zapnúť, takže blikáme vo veľkom a ja musím ísť v podstate vyrovnať toto tu a musím, ty koksot, jak sa mám otočiť, hej. A musím stále to vypadnúť a... No to bude sranda. V každom prípade aj skúsim to odpraviť, tak. Skúsim sa tu vytočiť veľko. Musím obísť celú halu a uvidíme. Ty kus, to sú aké kolesa, hej. Veľký nakladač, kamarát. Kade, aké stroje, hej. To sa peckovo, hej. Počkaj, musím ísť táto. A vytočiť sa sem, hej, kamaráde. Ale prejdeme, hej. Budeme na ceste, už bude pohoda, ne? A nezabudne sledovať navigáciu, hej? No to pomáha, hej?
17 tón. Poriadne. Ináč mal by som si dať asi ešte bližšie kúsok. Čakaj. Lebo neviem sa vystočiť cez okno. Takže ja potrebujem ísť takto. Takto viacej sa asi nedá dať. Aj. Dobre. Takto aj tak nevidím, takže pomer. Dúfam, že nič nejde, no. Ale vyzerá to do bohovsky, hej. Kamaráde. No by som si išiel normálne v realite zájsť na takomto tam. Však to je pohoda. Je to také komplikované, že máte čumať pred sebou, hej. To je sila zvyku sa naučiť. Krásne vidieť palubu dosku, bez problémov. Keď tak si môžeme pozrieť ovládače, hej. Palubnej dosky. Keď tak zase zavolá, kde zastavím, odbudeme odbačať, daj bacha. Vedelko, jo, nice. No tady máme nějaké kubíky, tam jsou osvetlenia. To mám zase čo? Trojuholník. Nastavenie vlastne náprav. Kohádačko svetla. Kokso. Je tam pekne vidno všetky tie tlačítka, čo sú tam. Musíte proste vidieť darmo, hej. Ja vám môžem opisovať koľko chcete, ale proste to... Musíte proste vidieť, hej. Neuvidíš na vlastné web. Ty bláho. Tieto ma tu vybrzďujú, hej. Neviete, asi kurňa, hej. Zase budeme odbáčať. Nemôžem ísť rýchlo, hej. Kaď ja behám, pane bože, sama križovatka. Ten zvuk
je proste pohovský, hej. A zase červená kurňa. Čo robíte srandu, hej? Čo to je na figu proste, že nevidím vlastne hore, hej, tie semafóry, kvôli tomu. Ale vyzerá pekne tá mašina, kamarád, hej. To je nádhera. Máme zelenú, poď. Poriadny stroj, kurňa! Povedal, že nedá sa tam zviazniť, lebo to je dlhé. Ono to je dobré. 65-ka tempomat potom. Kamaráde, poriadny stroj. To je sila zvyku, sa naučíte s čumákom vpredu. Jasne. Dúfam, že už sme vypadli z mesta. Rozbiehať sa je proste problém. Poď. Že budeme mať ešte nočné jazdu, koľko je hodina, neviem. Na 19.33, tam to vidím. Na palubnej doske. 26 stupňov, jaké fajne teplo, hej. Miesto v tom kamióne, ty bláho, je. Nice. By som si išiel normálne reálne zajaziť na takomto kamióne, hej. Čo to je čumak vpredu, hej? Sa naučíte, to není problém. Sa teším na budúci mesiac, ak budeme jazdiť exterky. Very nice. Ešte uvidím, na akom kamióne budem jazdiť. Možno, že aj zoberiem aj tohto Kenworda. Alebo budem striedať. Určite tam bude vlastne HX520. Od Internacionálu, ale aj tento Kenworth. Proste mám na ňo slabosť. A tohto Kenworthu. Mosty tu bláho. Svietime, svietime. Takže ešte nočná jazda. Pekná kula na volante, hej. To vybrzujte.
motorov. Pekka tempomat, jo. Sa je rovno. Tak je rovno. Treba si to zažiť proste toto. To darmo vám budem opisovať, ako cítite ten priestor okolo seba, ale proste je to nádhera. Tak keby ste sedeli normálne v kamióne priamo. No hovoria, že proste máme ísť na váhu, jo. Aby nepovedali, tak pome. Fakt tesné toto zaparkovanie, hej. To sme dávno neboli asi. 38 tón. Vysvietené budíky na modro. Hej, pohodička. Takže nočná jazda ešte aj. No fajn. Čiže 250 mil máme momentálne najazené na to kamiony, či? 20 stupňov v noci. Po 10. Peče. Vysvietené ešte plechovú. Určite zoberieme ešte minimálne jednu zakázku. Hejte, späťáky dobre vypadajú, hej. Musíme ísť na váhu, pokračujeme ďalej.
také veľké mašine. Blá, teraz by som... Dobre, zase, sleduješ navigáciu, ako vidím, hej? No, tak sa trošku budeme krútiť, no. Zase sleduješ všetko možné, ale nie to, čo máš, hej? Tak sa ideme potočiť, normálne, hej? A napadlo, že teraz by som si dokázal prečítať aj papiere, čo je tam na tých papieroch, hej. Ešte raz ideme dole. A potom rovno. A to len kvôli tomu, že som zase nebudem zhrať navigáciu, hej. Pozerám, že nie sú vypísané, či? Hej, je tam bolo, či vypísané. Zase v meste, sa teším, jak plchá. Máme zelenú, máme zelenú, hej. A červená. To sa viem, že tie papiere sú vidno, ale to nemám, neviem si zapnúť vlastne interiérové svetlo, že by som si pozrel. Máme zelenú, poď. Aj tohto tu. Ideme na druhú stranu. Počkáme zase, lebo budeme odbočovať. Nenabudal som od neho náhodou. A pohode, máme ešte kopec miesta. Takže hej, aj ten odhad, to auto pred sebou. Bláho. Sa budeme uličkami trepať, čo? Ako ulička? Hej, pomedzi domy, ty blahaj.
Bacha budeš odpočúvať. Silo, pretože za chvíľu aj tak odpočneme. Pomaličky vo firme, hej. No dobre, kam to ideme vykladať, kamaráde? Tak mi daj normálne klasika, davaj. A ideme na to. A myslím, že to máme pred sebou, že? Vidím ti blaho. Na tie zrkadlá, hej. Takto nacúvame takýmto spôsobom rýchlo, hej. No predsa nie je to až také detailné. Dobre, máme to. Odpájame. Zatiaľ by môžeme vyhodiť. 360 mil. Dobre, pokračujeme. OK. Pokračovať. Máme to vybavené. Výborne. Takže v podstate môžeme zobrať keď tak ďalšiu zakázku. Že by sme naložili túto a pokračovali ďalej. Takže sme v tomto meste. Momentálne toto máme vybavené. Stále to je, že by sme sa kam posunuli. Zase tam, kde zase nemáme objavené mesto. Zase nakladač, ty kokso. Wow, dobre. Wyoming. Nemáme tu objavené 2, 2 plus 1. Dobre, takže teoreticky toto by sme mohli ešte zobrať. Hej, 238. OK. Majáky musíme vypnúť, čo znamená... Dobre, majáky máme vypnuté, funguje všetko v pohode. Pozorujem, že asi hej, že? No dobre, v každom prípade štartujeme, ideme si zobrať ďalšiu mašinu. Dobre. Čakaj, kde to máš, tu to máš. No dobre, ideme ďalej. Pre ďalšou zákazku, hej. Koľko to máme vlastne my? Počkať. 20 mil? To mi nemuselo byť zle. Počkaj, kráľ sa to auto vypadne. Aha, tá auto, OK. Dobre, tak my musíme vypadnúť tá auto, hej. Thank you.
spravíme salto. Spravíme ešte túto zakázku auto. Dobre, čo nejde? Vlastne máte aspoň tú výhodu, že vlastne vidíte svetla. A pobeháme zase celé mesto, že? Aby som sa zase dostal odde. Koľko máme? 23 pred polnocou. Normálne, hej. No máme, keby som sa zabudol, že vlastne mám okolené na sebe, tak možno, že by som aj uvedol to, že som v kamióne, hej. To Mac akurát, Anthem. Kenworda, ideme pohľa. Ten dáme na budúce, keď tak T680. Kokšo, kde ideme zase nakladať, hej? Nazdar. Typa, ale to čo je za firmu zase, hej? Ako jo? No, ukáž nám to. Ideme nakladať. Máme to tu ten náklad, alebo už to zdrhlo. Dobre, nebudeme riešiť. Prijať, hotovo. Dobre, takže si dáme náves, príves. A máme ho naložený než tuto. Dobre, dobre. Tuto vzadu ho máme. Krása vec. Dobre, počkaj, ja sa musím bol ako otočiť, aby som sa vedel k tomu dostať. Že zoberieš tú paletu za sebou, hej. Hej.
Dobre, sme tam, dobre. Sem sa napojíme. No čo to máme zač? Takže máme menší náves a potom máme taký klasický náves, takže budeme predĺžená súprava zase, hej. No fajnovo. Takže nočná jazda a pokračujeme v nočnej jazde, hej. Jo. Fajnovo. Vyzerá to bohovsky. Zastrčenie. Asi nie. Ha, lebo ja nemusím. No dobra. Nebe odbočovať, dávej bacha zase. Zase červenú, hej. Sme chytili. Či mám za sebou, alebo nie, hej. Keď sa nevytočí, tak ani neviem. Také široký. Zase si neodbočil. Výborne, kde to ide. Takže príšte. Dobre húči tá mašina. Paráda. Tam cítite ten poriadny silu motora. Červená. Hej. Skúška. Vidíme všetko? Asi hej. Si to potom keď dotočím odkontrolujem všetko. Stojíme či? Stojíme. Zelená, pome, dávaj. Ideme odbočovať, nezabúdaj.
Lenianici, kde to už môžeme konečne rozbehnúť. Môžeme ísť. To mi pripadá, aké by som mal vlastne ten čumák mal koniec také 3-4 metre predo mnou, hej. 3 metre určite. Pekne ďaleko je predo mnou. Ale vyzerá to dobre, hej. Brzdí, hej, že 18 stupňov je v noci. O jedné ráno, hej. V takomto veľkom kamióne, jo. Ináč sa teším strašne na Aliašku Truck Simulator, tam to bude tiež celkom super spravené, hej. Ja aj hľadám ďalkové, že by som si dal tichšie zvuk. Momentálne mám štuple v ušiach. Ináč možno, že by som aj zaspal v noci, keby to som videl takúto tmu a že hviezdy sú hore. Wow, možno, že by som aj zaspal. Jo. By som možno, že aj uveril, hej. Koľko máme do konca? 128 mil, hej. Výborne. Na chvíľku vykladáme. Hovorím, pokiaľ máte možnosť, vyskúšajte si to. Pretože dar vám budem hovoriť, že je to parádny pocit sedieť v kamióne, ale... Nezažiť na sebe, na svojej vlastnej skúsenosti, tak... Není to ono. Zase máme červenú, výborne. Počkáme si na semafóroch.
Zastavili sme celkom v pohode konečne. A ešte stále sa pohybujem dopredu. Keby som ho potlačil. Aj toto vidíte krásne. Jaké sú nerovnosti na ceste, hej. Pokúj sa. Ešte asi vyložíme skorej, než začne svítať, hej. 3 hodiny sú akurát. A svíta okolo 5. 3 čtvrte na 5, tak ho ako. Motorová brzda, jasné. Aj keď som takto dlhý, proste ja s tým problém nemám proste takto šoferovať, ne? Či kontrolujete obi dve strany a oto. Takto tma, normálne sa mi začína driemať, no. No, jazdí pod hviezdami, hej. No pekná, bacha. Zas sa obzeráš a zas proste niečo vyvedieš. Červená. Ťahneme sa. Červenú zase chvíľku počkáme.
trošku problémy sa rozbehnú, hej. 2000 otáčok a vlastne už preradujem, hej. A červená. Máme zelenú, tak dávaj. Nevadí, už mám aj oranžovú. Takže musím zaradiť sem. Takže to je jedno. Do tohto pruhu budeme odbočať. Odbočať. Jaj. Tam je ten pes vzadu, za tou fľaškou, ty bláho. Mi to nahodilo, nemôže mať hore na palubnej doske. Si nevidím poriadne na tie písmena, ne? To neví, kedy pôjdeme, hej. To mali zatiaľ sa vydrievať, hej. Veľko som pod nebom, v tme, a už sa mi drieme, hej. Pome. Aby ťa mám potlačiť. Pauza. Ideme voľačo. Hej. Lebo mi to pípa, kaďako. Aby som pre istotu kontrola. Dobre, ideme ďalej. A už vychádza slnko. Bacha. Volá čo? Zasmíša. Oculus 2, tak má tu také blbé upevňovanie. Jednotka mala lepšie spravené ako dvojka. A
niečo to nesieme, hej. Som rád, že už sme tu. Ty kokso, jak to chceš nacúvať toto tu? Čo s tým mám robiť, hej? No poďme. Ideme sa do toho pokúsiť aspoň. Tak sme na tom. Môžem cúvnuť ešte troška. Ide bolačo? Nejde, že? A toto nie je či spiatočka na návesi, nemajú. No majú spátečku. Ty bláho. Dobre. Nie o to, ale proste ideme o to, aby som si vedel nadbehnúť. Ja to sa aspoň pokúsim sa o to, a keď nie, tak nevadí. Počkaj, vyrovnaj to, lebo to zoberieš kontajner so sebou. Dobre, sme tam, výborne, aj keď nie najlepšie, sa nepoňaš, no najlepšie to není, v každom prípade aspoň niečo to zobralo, kolesa zadne sú tam, to je hlavné, a toto, že mi to zobralo, tak je to hlavné, hej, že to môžeme odpájať už tak, jo, takže to bolo vedevec stovka, hej, dobre sa na tom jazdi, dobre, uložiť, výborne. Na budúce keď tak si môžeme zobrať ďalší kamion v poradí. Takže môžeme zobrať keď tak aj vlastne T680. Mňme si to ukázali, jak to jazdí. Ale hovej, fešanta je, hej. T900 to je proste klasika, ale proste ten motor proste to dobre húči, hej. A byť tam v kabine celý deň, tak ho. Máte čo robia, tie pneumatiky vzali bohúsky. Aj celý toto, tá náprava a toto tu, hej. Iba v okulesi si viete pozrieť detaily jednotlivého kamióna, he. To je proste krása. Ten predný názik nemá chybu, hej. Vyzerá to bohovský. Ty kokso, to je krása toto, hej. Aj tie výfuky, aj toto tu ostatné, tie kadejaké krivky toho kamiónu, to je proste nádhera. Ale hoviem, to cítite vlastne ten čumák, že to máte pred sebou. To je darmo. OK, v každom prípade by to bolo všetko, takže to vypíname. Áno, vypnúť konečne. A hovorím, pardon, keď tak, tak na budúce zimu môžeme zobrať iný kamión. Dobre, to bolo všetko. V každom prípade, keď tak, na budúce môžeme zobrať niečo iné. Ináč, keď už tak, minule som pozeral vlastne kino, takže vám môžem ukázať, že keď ja chcem ísť vlastne pozerať film, alebo tak, tak vlastne ja môžem ísť do kina, kedy chcem. Tu je taká aplikácia, že My Cinema VR, tak vám ukážem, ako sa vlastne... Pardon. Jak to vypadá, hej. Vidíme všetko? Hej. Takto, ja mám normálne kino, ľudia, hej. Svoje vlastné, hej. Veľkú sálu. Nie je problém. Čo sa týka tohto tu? Ja si potvrdím, že chcem sedieť vzadu úplne sedačky. Takže veľká kinosála. Premietačka, že až. Jo. Takže tu si dáme kvalitu vlastne. Tu sa nastaví vlastne kvalita obrazu. Tu si nastavujeme jednotlivé, ako mám môj obraz. Hej. Tu si nastavím tiež obraz vlastne plátna. Tu si dáme trošku takto. A toto vlastne čierno-biele, hej. Osvetlenie dokonca, nie, to je vlastne plátno, hej. Tak to má byť, ináč máme tu aj toto tu, že ak má byť toto. Vidieť jednotlivé, a toto je vlastne osvetlenie celej miestnosti, hej. Ak chcete pozerať film,
Jak má byť osvetlené toto tu. Dochádza batéria, výborne, hej, poteší. Takže takto a plátno, jak má byť ohnuté plátno, takže dokážem si ešte aj ohýbať plátno, nech vám to nejak takto. Takto a v podstate hlasito si nastavujem a film a neviem, čo tam zapnuté posle. Nič, čo? Dobre, v každom prípade môžem si tu nabehnúť sem do zložky, čo by sme si pozreli. A v podstate môžem si pozrieť G-čko. Dobre, a ja si môžem pozrieť vlastne to, čo som vlastne natáčal. Takže si dám stream profiles a toto mi daj dole video. OBS-ko tam musí byť, hej. Tieto máme videa, upravené videa. Mám to toto OBS-ko. Nevadí, upravené videa, to mi stačí. Mega Tax Simulator Promoc Kanada, že by sme si toto pozreli. Dobre. Jaj, jasné, a myslím, že musíme to pozrieť, aj nastaviť. Jak to mám zapnuté? Ja to mám pozrieť. Takto to musím mať zapnuté, hej. A toto si posielam, keď tak potom posielame. Teoreticky by mohol tiež dobehnúť sem do firmy a no. Už potom sa môžeme pustiť do venku. Ja, hej, ja, môžeš sa pozrieť film. Iný návetom ti dal. Je dobre. Hej. Takže si poďme pozrieť sem. No ukáž. Jaj, tam mám režimy svetiel na hoďan. Majloš akurát. Tomto v sme išli do Kanady. Stavenia. No, môžem ja pozrieť som sa nabil na novo, lebo som mal zase všetky ovládače poprehadzované. A už mám 5 ovládačov vlastne už obsadených. Takže môžem byť v kine, hoci kedy, kedy ma napadne, keď budem mať chuť si zajazdiť, hej. Ale to je už 6, budem musieť napísať do SCSK, hej. No však, hej. Chýba. Ďalší vstup na ovládač. Hej. Jo, jo, mal by som im tam napísať, hej. Neviem, takže tak, no. Po zámeri sa takto rovno? Lebo tam vidím nejakú jednu cestičku vpravo. Ja. Dobre, hej. Takže tak, ja si môžem ísť hocikedy do kina. Akože toto je celkom dobré. Takže hovorím, môžem používať čisto plátno, alebo keď tak, môžem si to prepnúť, mám pracovnú plochu. Takže môžem používať teoreticky aj počítač, takže není problém. Takže môžem si prehodiť hociaké plátno. V kine si môžem pozerať proste čo chcem, či film, či toto, alebo počítač, hej. Takže asi tak. Dobre, v každom prípade z tohto môžeme prísť. Máme 14.07 momentálne, toľko je hodín a ja z tohto môžem vyniesť teda. Dobre, ukončiť aplikáciu, takže Cinema, My Cinema VR, takže to je vlastne úplne v pohode, dobre, takže ja toto dám už ukončiť. Alik ukončiť, jo, ináč toto, 10 MB. Je to tady maximum, ty blahé. Ponechať zmeny, ok, takto. A to je nastavenie vlastne tohto tu, koľko megabajtov má byť, ok. A pevné nastavenie. Obrazu. Ok, necháme takto urobiť link. Kost 2 ukončiť. Jo. Dobre. A toto je, neviem či toto už budete vidieť. Ale už je koniec, jo. Dobre, ja to už vypnem už, toto nepotrebujem. Takže len ukončiť, nech si to povypínam všetko. Dobre, toto si dáme sem, toto si dáme sem. Máme jazdu za sebou, takto. Chvála Bohu, takže dobre, prepnem si to na plochu teraz už. Takže toto môžeme vypnúť. Dobre, sme na pracovej ploche, jo. Takže ste si to užili. V každom prípade, ak sa vám páčilo video, nezabudnite lajkovať, zdieľať, komentovať, potešiť. Takže na toto video by to bolo všetko. V každom prípade, vidíme sa pri ďalšom videu, alebo keď tak. Tak, uvidíme, čo bude ďalšie video. V každom prípade, dneska už toho mám dosť. Takže 4 videá, hej, natáčené, takže už len upravovať videá a už potom naťahovať na YouTube. V každom prípade ešte Twitch by mal byť ešte večer jazdiť, takže uvidíme ako to pôjde. Hej, ale budeme jazdiť provoz. Takže za ten čas majte sa krásne a čau čau, nech sa vám darí. Čau čau. Takže.